už to teda akoby oficiálne môžeme povedať a chceme vám povedať. Ideme na 3, 2, 1. Natty 2 Pro. Dobré ráno, je tu deň, kedy sa balíme. Akurát idem sa ostrihať, pretože moje vlasy sú už úplne že KO a potrebujú refresh. A ideme vybaviť nejaké veci ešte do mesta. A dnes budeme baliť a odlietame do... Tam to akože doplním. A taktiež som sa rozhodol, že v tomto videu už je čas vám oznámiť, kde budem súťažiť. A mám rest day, takže neviem, koľko z tých vecí sa mi podarí natočiť, pretože od rána budeme, alebo teda sme v takom trošku švungu. Ja ešte čistím SD karty a všetky tieto veci, aby sa dalo dobre točiť. Simčo sa už balí, mňa to balenie čaká dať dokopy beat a všetky tieto veci. A to bude z dnešného videa všetko. V podstate budeme sa baliť, idem teda na ten strih. No a... OK, večer je OK. Mohli by sme sa... Môžem? Môžeš. OK. Mohli by sme sa zastaviť v Meku na našu poslednú kávu pred odletom. Takže práve som dohodol, že sa zastavíme v Meku na našu poslednú tradičnú kávu. Cheers. Fúka fest. Let's go for a cut. Snažím sa nemeškať, ale niekedy to nejde. Sorry, Andrej. Čaute. Dneska idem na čas. Čavec. Môžeš byť vo videu? Sa to zamazalo. Nebude ti to vadiť? Nebude mi to vadiť. Dobre. Here we go. Fresh cut done. Páčim sa ti? Wow. Ukáž? OK. Ešte, že máme červený. Môžeš si ma poriadne poobzerať. Aj povoňať. Fuck-upy sú súčasťou cesty. Ak som natáčal video, neviem, niektorý raz to bol, že ideme točiť Brain Market, tak sme ho natočili, všetko bolo v pohode a ja som omylom dnes z tých kariet vymazal tie zábery. Takže sa mi to nepodarilo ani zachrániť, ani nič. Takže aby to nebolo také rúžové, tak teraz keď máme mať hlavu úplne inde, ideme točiť Brain na novo. That's it. Čo už, no. Bol som z toho nervózny extrémne, ale nemám s tým čo urobiť, takže ideme to natočiť znovu. Je 11 hodín večer, deň, kedy sa balíme do USA a takto to vyzerá v našej obývačke. Tu jeden kufor, druhý kufor, tretí kufor, štvrtý kufor, ruksak, tam sa sušia veci. Tam je hokej, chalani prehrávajú 6-2. Anyway, mega bola tá olympiáda. To, čo je dôležité, že fakt hrali dobrý hokej. Dobre to bolo. Dalo sa fakt na to pozerať. A jo, tieto dni spojím dokopy aj s tréningom v sobotu. Dnes to bol extrémne vyčerpávajúci deň. Veľa vecí bolo úplne inak, ako som si naplánoval a održku. Fakt, že održku. Ale nevadí.
Voilà. A takto to vyzerá, keď už sme pobalení. Ideme to všetko zbaliť, poznášať. Dúfam, že sa to vojde do auta. Ešte, že máme sedan. Všakže... Oh yeah. Teraz je to zase moc tmavé. Nevadí. All right. 12 dní do súťaže. Včera nebol daily upload, pretože sme sa balili. Mne sa stal fuck up s videami, ktoré sme točili. Ja som vám to aj natočil, keď sme išli ich točiť na novo. To bolo úplne, že mimo plán. A akože brutálny stres včera. Aj taký... Nejak som mal naplánovaný deň, mal nejakú predstavu o tom. A úplne sa to vymklo spod kontroly, pretože som sa snažil zachrániť tie dáta a na novo to točiť som proste nechcel, lebo som mal robiť úplne iné veci. Chcel som sa rozlúčiť, teda chceli sme sa rozlúčiť s našimi, lebo s nimi už do odletu nebudeme a človek nechce proste byť neprítomný, keď aj ten rodinný moment chce prežiť, že sa potešiť s tými blízkymi, že vlastne niekam ide a tak a porozprávať sa, tak proste som tam nechcel myslieť na všetko ostatné. Že ono je strašne dnes, v dnešnej dobe je ťažké byť prítomný aj v debatách, keď máte toho na sebe veľa. Takže včerajší deň bol kortizol high level deň. Úplne, že nech som robil, čo som robil. Ani ashwagandha by to asi nezachránil. A... To je iba nejaký Lexaurin, alebo... No. A to som ešte hovoril, že chcem ešte dať aj daily vlog von a vravím si, to je bez šance, to nestihnem. Absolútne, že vôbec. To by si mal stlačiť. Ja by som, keby som mal dať vonku, že daily vlog, tak by som šiel spať od 4 ráno asi a to vôbec nechcem. Takže sme 12 dní do súťaže. Vzadu máme pobalené všetky veci. Ideme na tréning lower body B a od dnešného dňa ideme shadow mode. To znamená, že žiadny check-in, žiadne sledovanie formy, žiadny update a najbližšie moju formu uvidíte 3, 2, 1 dní do súťaží a až potom na pódiu. Takže ideme do takého trošku shadow pointu, do shadow modu, ak to tak môžem nazvať, a necháme si to ako prekvapenie. Takže we are fully locked. Počkaj, Nejdem behať. Ja som chill guy. A we are fully locked a vidíme sa na tréningu dvoch.
Povedal som si, že to je posledný set tu držíme pred úvodom na a povedal som si, že dám záverečný fajn 30 opakovaní na čas. S nižšou váhou, ale len tak spirituálne. To je taký dobrý pocit. Takže, no, He made it. Come on. Wait. Go. Get. Bad. Get. Jeden. 15. 5 na srdce. 18. A ideme. 10. 9. 8. 7. 6. 5 more. 4. 3. 2 more. 1 more. Pizza. Sme na ceste do Púchova. Máme poslednú tréningu v Arzenále. A pôjdeme vlastne ešte do obchodu, kúpiť si veci na dnes. Zajtra je nedeľa. V nedeľu si urobíme taký malý ristok, pretože v stredu v stredu uvidíte, ale v stredu odchádzame z Púchova zase na ďalšie miesto. Budem vás updateovať. A čaká nás vlastne ešte v pondelok a utorok tréning v Púchove. Takže urobiť malý ristok, zajtra rest day a that's it. Neviem, čo by som vám také ešte povedal. Ideme docestovať, dám si už svokry kávu a potom ešte potrebujem robiť coaching a veci. A ešte som zabudol, čo teraz nahráva video k sebe. Tiež pôjdem kardio. To ma ešte čaká. Takže úplne mozog nemozguje. Takže ešte kardio ma čaká a to bude všetko. Fáza číslo 2. Kardio. A idem teraz večer, 5 hodín. Čiže fáza číslo 2. Dal som si EAčky, kávu. Kávu som mal už o 3. Aby ste si nemysleli, že pijem kávu o 5 večer. Kávu som mal o 3, dal som si EAčky a idem na kardio. Kardio chodím aktuálne 50 minút. Každý jeden deň. Ale v tepovkách od 110 do 120, maximálne 125. Čiže to spaľovanie tuku, aby bolo efektívne, tak v tejto zóne úplne stačí a nechcem trápiť nervovú sústavu a zvyšovať si kortizol príliš vysokým tepom. Čím vyšší tep, tak tým viac telo používa aj sacharidy ako zdroj energie pri kardiu. To znamená, že keď sa držíme na prelome zóne 1, možno mierne zóna 2, proste od tých 110 do 120-125 tepov, tak najlepšie telo dokáže využívať tuky ako zdroj energie počas tej aktivity. Samozrejme, hovorí sa vždycky o zóne 2 a som zastancom tepov od 125 do 130-140. To je ako keby taká tá zlatá hranica. Pretože dokážete ísť mimo súťažnej prípravy dobrý čas v pomere voči tomu, koľko spálite. To znamená, že za pol hodinu spáliť to isté, čo ja spálim treba za tých 50 minút
Akurát tie tepy nie je tak ťažké naháňať, pretože to telo proste funguje, je brutálne výkonné, vitálne, proste má všetko a akurát teda v závere súťažnej prípravy už tie tepy tak ľahko hore nejdú a využívať tuk stále potrebujem. Znamená, že som to spravil presne tak, že som znížil tepové frekvencie, ale natiahol dobu toho, koľko to kardio robím. To znamená, že 50 minút daily, ale v nižších tepoch. Čiže nie je to pre to telo taká záťaž a taký stres a tuk sa stále využíva a mne tých 50 minút problém nerobí, pretože buď počúvam podcasty, pozerám videá alebo čokoľvek z týchto vecí. Čiže nie je to pre mňa nejaká mentálna záťaž. A that's it. Čiže v off-season, alebo mimo, alebo povedzme ešte aj v polovičke prípravy, keď ešte aj ten príjem je vyšší, tak je efektívne ísť 30 minút, povedzme 25 minút a spáliť pomerne veľkú časť tých kalórií na tej vyššej tepovke, do tých 140 maximálne. Ale za týchto okolností je toto o mnoho viac prínosnejšie, pretože práca už je skoro spravená, povedzme. A to, čo teraz nechceme, je dostať telo pod veľmi veľký tlak v rámci zlého spánku, zvýšeného kortizolu alebo prílišnej kumulovanej únavy voči nervovému systému. Takže that's it. A to bude z tohto videa pravdepodobne všetko. Neviem, kedy to zostriham, kedy to dám von. Možno, že niekedy o 11. večer sa to uploaduje. Ale jo, toto bude posledný shot v tomto videu. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. A that's it. Takže zoberiem vás so sebou teraz ešte na kardio. A potom sa vidíme ešte po kardiu v aute. Good. I'm here to talk about success. The first rule of success is to have a vision. You see, if you don't have a vision of where you go, and if you don't have a goal where you go, you drift around and you never end up anywhere. I mean, as you know, I was born in 1947 in Austria after the Second World War. So I was very fortunate that I stumbled on the Arnold vision. Classic, Ohio, And I didn't USA. really like Austria when I grew up. I couldn't wait to get out of there. I couldn't see myself becoming a farmer or a worker in a factory or anything like that. Even though my parents wanted me to stay there and have a normal life. But that was their vision, not mine. My vision was totally different. I felt that I was born for something special, for something unique, for something big. Takže mám po kardiu. Idem domov, jedlo, edit, coaching, večer hokej a vidíme sa pri ďalšom videu. Týchto 50 minút mi ubehlo veľmi rýchlo, takže z toho mám radosť. A step by step prišli nám zaujímavé novinky. A o tých sa dozviete v ďalšom videu. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ja idem po celom dni trochu sadnúť, nájsť sa, napiť sa a stráviť čas so svojou ženou, so svojím svokrom a to je všetko na dnes. Vidíme sa pri ďalšom videu. Elevate self in body, mind and spirit. Čaute. See ya.